Takže ahoj všetci, ja vás vítam v dnešnom videu. Vážne som povedala videu. Díky, že cez mňa chodíte ešte aj. Top. No tak toto je vážne divné. Takže ahoj všetci, ja vás vítam v dnešnom videu a dnešnom videu to je informačka. Chcem vám oznámiť, že som si konečne založila kartu, ktorá sa volá Cardmaster alebo Mastercard, vďaka ktorej si budem môcť kupovať veci cez internet, tým pádom aj Starridera alebo Starcoiny do tejto hry. A ja si piatok 10. marca budem kupovať Starridera na 3 mesiace. Dostanem 300 Starcoinov a každú sobotu 100. Vďaka tomu si rýchlo našetrím na koňa, ktorého práve chcem. Bohužiaľ to bude trvať až mesiac aj týždeň, pretože ten koň stojí 950 a preto som si dala akorát, že piatok si to kúpim, pretože hneď na druhý deň dostanem 100 Starcoinov a bude to tak rýchlejšie. A ja už mám vybratého, teda akého koňa si kúpim a už mám aj meno. Takže ďalšie video bude vlastne až za mesiac a možno týždeň alebo 2. To sa ešte uvidí. Ale ako si kupujem Starridera, to natáčať nebudem, pretože sú tam rôzne informácie o tej karte a vlastne toho, kto si tú kartu založil. A ja nechcem, aby ste to vedeli. Samozrejme prečo? Pretože sa tak ľahko dá okradnúť. Takže video čakajte za mesiac. Viem, že je to dlhá doba, ale tak my to zvládneme. Tak, to je všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte odber, budem rada za koment a zatiaľ ahoj!